Ja mám antišok zapnutý, ja to vykryjem. Chytaj telefón, idem skočiť! Nie, Mišo, ja ho nevidím, prosím ťa. No, teraz tým predkom iba, no výborne. A teraz mi ho hoď. Ty si kreten! Ty si debil, ty vole. Je to pestudené. Dá sa to pohne. Som chytil si oháčik. Ale... Tým pádom... Som asi oblečený, budem musieť skočiť ešte raz, keďže nemám telefón! Ty si debil, ty vole. Toto je Mišov telefón, aby sme si boli istí, že ho nehodil do vody. Tak Mišo je stále bez telefónu vo vode. No poď, ja ti to vyvážim trochu. Ty si debil, ako čo ti na to poviem. Áno, novopečený 23-ročný chalanisko pokoril vody Norska. Áno, je to on, osobne Michal Čubert. Je studená tá voda? Dá sa to v pohode. Hej. Myslím, že by si mali aj ty. Hej? Aha. Počkaj, aby som sa vyzliekol v tom prípade. Počkaj, mobil. Čo? A on sa vyzlieka? Ja to jebem. Tak a nechám to tak. No tak toto je... Tak toto je sila. Aspoň sa vyštím do vody, však mi treba. A teraz by som skočil aj s tvojím telefónom, no tak to je... Ja som ja sprostý na tie staré kolená. Debil! Dobre sa to ozvalo. Jo, chalani z Martina. To je to. Drsní sú, dúfam, že som nemal nič vo vreckách. No,